Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Drahí bratia a sestry, svätá omša je najvyšší liturgický úkon, ako slaviť Boha. Ani ruženec nie je viac, ani deviatnik, ani litanie, ani nejaký iný obrad. To je najvyšší liturgický úkon. Jak sa pripraviť na svätú omšu? Najsilnejšia modlitba, ktorú učím aj našich chlapcov, nie je od Patra Pia, ani od svätej Teresky, od biedného mytníka hriešnika, ktorý tam celkom vzadu stal v chráme, neopovážil sa dvihnúť oči k nebu, taký bol hriešný, tak bol silne hriešný, a iba predsa len trošku podvihol a hovorí: Bože, odpusť mne hriešnemu. V tú ráno ho Pán Boh zameral: poď sem, mám ťa. Toto je najlepšia príprava na svätú omšu. Odpusť mne hriešnemu pozostáva z dvoch častí. Jakých? Nechcem byť zlý, to je málo. Máš čisté ruky, ale prázdne. Chcem byť dobrý, to je ono. Nechcem byť zlý. Toto povieš teraz Ježišovi, len ty a Boh, on to vie, čo hovoríš vo srdci. Nechcem byť zlý, ale v kotolni mám skrytú flašku a tajne popíjam, keď manželka nevidí. Nechcem byť zlý a mám skrytú v šuplíku drogu a sem tam si šupnem. Nechcem byť zlý a mám sprostý film, sprostú nemravnú pasku skrytú v šuplíku. Teraz idem na novenu, teraz mi toto, ale potom po týždni, ak už reším, to už potom si už budem pozerať zás. Nechcem byť zlý, ale mám vzťah s cudzou ženou a nechcem to zmeniť. Nie, že neviem, nechcem. Buď ticho a nebuď falošný, nechcem byť zlý. Toto není ten mytník zo zadu. Ty klameš. Buď ticho. Nechcem byť zlý. Čo je to, čo ti nedovolí povedať? Nechcem byť zlý. Toto ľutuj. Keď nedokážeš strihnúť tú flašku, tú drogu, alebo čo, môj Bože, pomôž mi. Ten vzťah s tou ženou, chcem to strihnúť, Bože, pomôž mi. Vtedy je dobrá tá modlitba. Nechcem byť zlý. A na druhú stranu chcem byť dobrý. Čo ja také veľké môžem urobiť? No čože také? A dneska už večera o polnoci, čo také môžem urobiť? Nezabudni, chudobná vdova dala 2 haliere. 2 haliere bez milióna je viac, jak 1 milión bez 2 halierov. Ak ty dáš 2 haliere Bohu a už nemáš 1 milión, je to viac, ako ten, čo dal 1 milión a nechal si 2 haliere. Boh pozerá, čo si nechal, niečo si dal. Však? A teraz, čo môžem tie 2 haliere? Túto svätú omšu obetujem za, svojho muža, svoju ženu, svojho syna, dceru. Za koho? Vidíš? A už dávaš tie 2 haliere. Teraz už ti verím. Nechcem byť zlý a chcem byť dobrý. Výborne. S tou túžbou, Ježišu, odpusť mi hriešného, lebo to sú 2 hriechy. Obyčajne sa spovedáme len z toho, čo si zle zrobil. No ale nespovedáš sa z toho, čo si zanedbal dobre. A z toho budeme súdení. Tá 25. kapitola Matúšova je presne z toho. Bol som hladný, dal si mi jesť, nedal si mi jesť, bol som smädný, dal si mi piť, nedal si mi piť, navštívil si ma a tak ďalej. Z zanedbania dobrého. Čiže z 2 častí pozostáva to naše spytovanie svedomia. Ešte raz, na svätú omšu. Ježišu, nechcem byť zlý, doplň si tam, čo chceš strihnúť. Čiarka, chcem byť dobrý, doplň si tam, čo chceš urobiť. A z teoretika praktik. Odpusť mne hriešnemu, bo som robil zle a zanedbával som dobre. Odpusť mne hriešnemu. Výborne. Teraz si pripravený na omšu. Tvoje hriechy, ak som to už pri hovore hovoril, není problém. Tvoje hriechy, kde sú? Nie je problém. Problém je, keď sa ich nechceš pustiť. No ale ty v úvode hovoríš, odpusť mne hriešnemu. Paráda, hneď sa Ježiš zamera. Už ťa bere za ruku. Toto mu povedz vo vnútri.